Ak ste rodič a máte dieťa na základnej alebo strednej škole, tak toto video patrí vám. Už v nedeľu o 19:00 vysielam bezplatný webinár na tému omamné a návykové látky. Spomeniem niektoré. Žuvacie tabaky, energetiaky, vejpky alebo alkohol. Toto sú produkty, ktoré sú dnes veľmi rozšírené medzi deťmi v školách, v baroch, v kaviarniach, na diskotékach, na pumpách, v PNS-kách, kdekoľvek. V tomto webinári, ktorý je bezplatný, sa budem baviť na tému, aké signály si treba všímať u dnešných detí. Čo treba robiť, ak deti odvrávajú, nekomunikujú, sú tiché alebo sú uzavreté. V tomto webinári vám odkryjem dva reálne príbehy mladých ľudí, ktorí sú dnes v pásci a užívajú niekoľko rokov tieto produkty. No a samozrejme vám ukážem pravdivý dokument, ktorý hovorí alebo poukazuje na dnešnú situáciu, ktorá sa deje na základných a stredných školách. Tento webinár je bezplatný. Ja vám negarantujem nič. Môžete získať akurát to, že budete mať viac informácií ako 99% rodičov na celej planete.